Hej. Dobrý deň. Dobrý deň. Hej, som to veštica. Sadnite si, prosím. Veľký mozog. Zoberte si túto tuny na hlavu. Teraz vidíte aj hovno a môžete ísť. Čo sa vám deje? Teraz vidíte. A baba Godárska je taká mimo, že ako vy. Vy čo tam robíte? Michael Jackson normálne. Guli. Teraz budete mať vyleštené Svätú Alžbetu. Od 3, 2, 1 teraz. A to akože by mi vyvešte ako z mozgu, alebo že z ruky, alebo z kávy nejakej posratej? Asi hádol. Musíme iba nájsť čipsíky. Tu máme čipsíky. Musíme ich vyliečiť. Poďte ku mne. Daj vám malé čipsíky z hovienka. To si zoberte. A kam idete? Pani. Tak, teraz si zoberieme ručku, musíme ich tak prevrátiť. Ešte dáme. Áno. A teraz, čo chcete? Čipsíky zadarmo. Počkajte, aby ste nevedeli ešte hovno. Pani, teraz ste sa ocitli v tmavej miestnosti. Nevidíte ani prdel holú. Teraz, hoďte tamný. Ja vám ukážem. Poďte, pani. Pani, teraz ste v bielej miestnosti. No vidím. No a mám pre vás otázky. Opakujte po mne. Biela Alžbeta. Marko z Emily. Brr, patapim. Lagrante. Takže, pani, chcete zadarmo čipsíky? Lejsky. Zadarmo vám dá. Zadarmo čipsíky. Neprosím si. Neprosím si. Dobre, na vašom mieste by som išla. Lebo som beriem nožík, ale nepoviem čo. Už som pijaný. Čauko.